Aj vám už prišiel výpis z druhého dôchodkového piliera? Ak áno, dopozeraj toto video. Rok 2024 priniesol pre sporiteľov v druhom dôchodkovom pilieri na Slovensku opäť mimoriadne pozitívne výsledky. Indexové fondy, ktoré sledujú vývoj globálnych akciových trhov, dosiahli ročné zhodnotenie približne 25%, dokonca VUB Generali indexový fond takmer 30% výnos. Dlhopisové garantované fondy, hoci tradične konzervatívnejšie, priniesli zhodnotenie v rámci od 1,1 do 4%, čo prekonalo priemernú infláciu, ktorá v roku 2024 dosiahla necelé 3%. Počet sporiteľov v druhom pilieri naďalej rastie a približuje sa k 2 miliónom. Spoločnosti spravujú viac ako 17 miliard eur a najviac z nich spravuje dôchodková spoločnosť Allianz, VUB Generali, NN a Unica. Tento rast je podporený nielen výkonnosťou fondov, ale aj legislatívnymi zmenami, ako je automatický vstup nových pracujúcich do druhého piliera od novembra 2023. Z celkového objemu úspor 70% je alokovaných v indexových, akciových a zmiešaných fondoch, ktoré ponúkajú potenciál vyšších výnosov ako konzervatívne dlhopisové fondy. S rastúcim počtom sporiteľov a zvyšujúcim sa objemom spravovaných prostriedkov sa druhý pilier stáva kľúčovým nástrojom pre zabezpečenie finančnej stability v dôchodkovom veku. Preto si pozri svoj výpis a skontroluj si svoje nastavené fondy. Ak sa k výpisu nevieš dostať, napíš nám do komentára druhý pilier. Ďakujeme za sledovanie, like a odber a nezabúdaj, peniaze